Takže nech vás Boh všetkých veľmi mocne požehná, drahí bratia a sestry. Skončilo prázdninové obdobie, ešte nejaké dovolenky dobiehajú, ale väčšina vecí už sa tak stabilizuje, normalizuje. A celé leto sme sa zaoberali viac menej tým, aby sme sa posilnili k Pánovi. Zaoberali sme sa tým, ako Ježíš prežil svoj ľudský život tu na zemi. Hovorili sme o tých troch kľúčoch, ktoré Božie slovo nám zjavuje, ako Pán Ježíš prekonal tie obmedzenia ľudského tela. Rovnakým spôsobom to vieme urobiť aj my. Za prvé tým, že bol pokrstený Svätým Duchom, za druhé tým, že chápal integritu a moc Božieho slova, vedel, ako cez Božie slovo k nemu vie prísť Pánov hlas, ako môže počuť živého Boha, to, čo Boh hovorí priamo jemu a do jeho života. A tretia vec bolo to, že chápal semeno viery, ako skrze vieru je možné zasiať semeno, nielen pre finančnú oblasť, pretože my skrze vieru sejeme semeno úplne pre každú jednu oblasť nášho života. A viem, že viacerí bratia, sestry prijali slovo. Koľký už máte slovo od Boha pre nejakú oblasť? Ďaká Pánovi. Viacerí ľudia prijali slovo, ktoré hľadali. A musím ti povedať, že ak si ešte nepočul Boha, ak si ešte nevypočul to, čo Boh hovorí do tvojho života, tak stále pýtaj a hľadaj to, aby Pán ti dal slovo, zaoberaj sa veršami, ktoré hovoria o tej problematike a modli sa, aby si počul Boží hlas. V piatok sme mali veľmi dobré stretnutie mužov v Trenčíne. Mali sme tam viac ako 100 mužov, 100 alebo 110 mužov, vďaka Pánovi. A skutočne bolo cítiť ten len testosterón vo vzduchu, že veľmi veľa silných mladých mužov tam bolo zídených a Pán sa nás veľmi silne dotýkal a prišiel tam jeden z bratov, ktorý je z našej služby, není odtiaľto zo zboru a keď bol One Way Fest v Banskej Bystrici, sme sa stretli a viem o tom, že už dlhší čas hľadá to, aby Boh mu dal slovo, aby Boh sa ho dotkol a je jedna oblasť, za ktorú bojoval. A Pán mu dal víťazstvo. Boh ho oslobodil v tej oblasti, to bojoval ešte od začiatku roka, hľadal, aby Pán s ním začal jednať. A v tej oblasti, v ktorej hľadal víťazstvo, Boh ho skutočne požehnal, trvalo to niekoľko mesiacov a teraz prišiel do bodu, kedy sa chce posunúť ďalej. Tak pýtal, chcel so mnou rozprávať o tom, pretože počul, keď som kázal o počutí Božieho hlasu, počul to kázanie, a pýtal sa, že ako on môže počuť Boha, aby získal slovo od Pána. Tak ja som s ním trošku o tom hovoril a poslal som mu niečo z tej oblasti, niečo som mu poslal. Mám veľmi veľa starých kníh naskenovaných vo svojom iPade, takže niečo som mu poslal ohľadne tej oblasti, ktorej sa to týka. A teraz piatok za mnou prišiel a hovorí, že on už má slovo, že Boh sa ho dotkol a má slovo a verí, že môže ísť ďalej, pretože keď máš slovo od Boha, môžeš kráčať po vodách. Môžeš prekonať všetky obmedzenia, pretože Pánove slovo ťa vyniesie odšadial aj z levej jamy, vyniesie ťa aj z ohnivej pece, vyniesie ťa odkiaľkoľvek, pretože Boh s tebou jedná cez svoje slovo. Amen. A prosím ťa, zvihni svoju ruku a povedz, ďaká Bohu, ja viem, že Boh ku mne hovorí a On mi posiela svoje slovo a ono mocne koná v mojom živote a premieňa ma a buduje moju vieru a dáva mi pevný základ pre môj život. Amen. A ak ešte nemáš slovo, skutočne nevzdávaj sa, buď horlivý a hľadaj to, aby Pán k tebe prehovoril, aby Boh k tebe začal hovoriť, aby si počul tie veci, ktoré Pán chce odovzdať do tvojho života, pretože ja na tieto veci idem nadviazať teraz ďalej a teraz počas týchto prvých týždňov septembra chcem hovoriť práve o tom, keď počuješ Boha a keď máš ten smer, alebo o tom, ako je dôležité mať ten smer, ktorým ideš a ktorým kráčaš ďalej. A my žijeme v prostredí, kde veľmi veľa ľudí žije skutočne veľmi zaviazané kresťanstvo. Keď niekto sa pripojí k takému zboru, ako je náš zbor tu, ktorý máme, keď niekto sa pripojí k takej službe, ako je tá, ktorú máme tu,
tak väčšina ľudí ráta s tým, že je možné, že sa dostane pod spoločenskú persekúciu, pretože ľudia v jeho okolí, možno príbuzní, možno tvoji kolegovia, možno tvoji priatelia, nebudú úplne chápať, že prečo si sa pripojil práve k takémuto kontroverznému zboru, pretože mnohí považujú biblické kresťanstvo za kontroverznú vec a kladú si tieto otázky, že prečo si to urobil. A práve preto kresťanstvo v tejto časti sveta, keď niekto sa stane biblicky veriacím kresťanom, tak stane sa skutočne veľmi zaviazaným človekom, pretože riskuje veľmi veľa. A práve preto ja vidím, že je veľmi veľa ochotných, zaviazaných ľudí, ktorí sedia v cirkvi, ktorí sú skoro na každej bohoslúžbe, kedy sa dá. Niektorí sú úplne na každej bohoslúžbe. Keby sme mali ešte viac bohoslúžieb, tak by ste tu boli ešte viacej. Keď sú evangelizácie, až tak veľa ľudí to nepodporí, ale predsa sú mnohí ľudia, ktorí idú aj tam. Keď máme street gospel tour, tak zo zborov idú ľudia, ktorí ináč slúžia v zbore, idú a podporujú tú službu. Vidím, že ste veľmi štedrí, pretože vďaka vašej spolupatričnosti vedeli sme napríklad postaviť túto budovu, vedeli sme vybudovať zázemie, ktoré máme pre street gospel a preto, aby tá služba misia mohla fungovať, pretože potrebovali sme vytvoriť samostatnú aparatúru a celé zázemie preto a iba vďaka vašej zaviazanosti, odovzdanosti a tieto veci vedeli sme vybudovať. A samozrejme, že vďaka aj zaviazanosti bratov z iných zborov, ktoré k nám patria, ktoré patria do tejto služby. A ja, keď sa na to dívam, tak som veľmi Bohu vďačný a vidím, že je skutočne vysoká miera zaviazanosti v životoch medzi kresťanmi, ale je nedostatok, čo sa týka cirkvi, zase v inej oblasti, pretože vidím, že skutočne veľmi veľa ľudí sú dávajúci, sejúci ľudia, dávame svoj čas, dávame svoje peniaze, dávame svoju energiu, dávame veľa rôznych vecí do Božieho diela, ale druhá vec, ktorá s týmto súvisí, je, že my skutočne musíme sa naučiť, ako prijímať a ako z toho, že seješ, ako z toho brať požehnanie, aby tvoj život mohol ísť smerom hore. A veľmi veľakrát my rozmýšľame tak, že my robíme tieto veci a čakáme, kedy Boh na to odpovie. A musím ti povedať, že to neprichádza samo od seba, ale presne tak, ako bola vybudovaná viera pre dávanie, je dôležité, aby bola vybudovaná aj viera pre prijímanie. To je rovnako dôležité, pretože to, že niekto zaseje svoje semeno, je veľmi dôležitou vecou. Samozrejme, že to je obrovsky dôležitou vecou, ale rovnako dôležité je, aby si vedel aj prijímať, aby si vedel prijať to, čo to semeno vypôsobuje. A pokiaľ my nie sme nastavení na toto prijímanie, tak veľmi veľa kresťanov ostane sklamaných, zvlášť pokiaľ sú veľmi zviazaní materiálnej oblasti, pokiaľ sme veľmi zviazaní materializmom, teraz nehovorím o peniaze, ale tým materiálnym chápaním, pretože aj Robko, keď hovoril o stonásobnej žatve, veľmi veľa kresťanov môže byť skeptických z toho a pýta sa, že kde je moja stonásobná žatva? A Božie slovo hovorí, o tom list Filipský nám hovorí, že naše ovocie sa zhromažďuje na našom účte, ktorý je v nebesiach. A musím ti povedať, že možno tomu neveríš a povieš si, že to je obrovský alibizmus, ale pravda je taká, že tvoja stonásobná žatva je na tvojom nebeskom účte. Tam si môžeš byť istý, že všetko, čokoľvek si urobil, všetko, čokoľvek si spravil pre Pána, tvoja žatva a jej odmena je už zhromaždená na nebeskom účte. A to je veľmi povzbudzujúce, pretože niekde to už je. Nevieš síce kde, není to také jednoduché ako s tvojim bankovým účtom, pretože vieš, kde sídli tvoja banka, vieš, kde je tvoj bankomat, poznáš heslá k svojmu internetovému kontu a tak ďalej, internetové heslá a vieš sa tam rýchlo dostať, ale vďaka Pánovi Božie slovo hovorí, že my máme ovocie, ktoré sa zhromažďuje na našom nebeskom účte a podľa toho, čo ja vidím, ako žije cirkev, tak tento účet musí byť plný. Tvoj nebeský účet je plný. Amen. Tvoj nebeský účet je plný. A povedz, ďaká Bohu, môj nebeský účet je plný. Amen. A preto my musíme hovoriť o príjmaní, pretože príjmanie je presne o tom, ako vie nastať tento transfer z tvojho nebeského účtu sem a k na zem.
Preto je treba hovoriť o príjmaní, pretože príjmanie je presne o tom, ako z tohto nebeského účtu sa to vie dostať semak do tohto prostredia, v ktorom žijeme, v ktorom sa nachádzame. A zrovna tak, ako môže byť pre teba, ako môže byť pre niekoho nepochopiteľné, keď povieš, že ja sa idem stretnúť s Bohom a on sa spýta, hej, že to sa dá, že povedz mi adresu a ja tam chcem ísť. Zrovna tak, pre niekoho to môže byť veľmi také, povedal by som, že ťažko pochopiteľné, keď my rozmýšľame iba tým zmaterializovaným spôsobom, pretože ak niekto nemá duchovné chápanie, tak nechápe ani to, že existuje nebeský účet, ale keďže my už poznáme Pána a síce nevieme presnú jeho adresu, ale vieme, že Svätý Duch pracuje v nás a skrze to, ako v nás pracuje jeho slovo a ako v nás pracuje Svätý Duch, vieme sa každý deň stretnúť so živým Bohom, vieme, ako Božia prítomnosť vie zasiahnuť náš život, vieme, ako Božia sláva a Božie kráľovstvo sa vie dostať do nášho domu, vieme všetky tieto veci, presne takýmto istým spôsobom vieš prísť aj na to, keď vieš, že Boh existuje, aj keď ho nevidíš a nevieš povedať presne, určiť tú polohu GPS, že kde sa nachádza, pretože to nevieme takýmto spôsobom identifikovať, ale presne tak je isté, že ako vieš, že Boh existuje, tak je isté, že máš aj nebeský účet. A list Filipským o tomto úplne jasne hovorí, že my máme nebeský účet a tento nebeský účet už je naplnený. Amen. Tento nebeský účet už je naplnený a my máme k tomu prístup a vieme modlitbou, vierou a práve preto potrebujeme počuť Boha, aby z toho nebeského účtu tieto veci prichádzali sem, na túto zem. A je to obrovsky dôležité, aby tieto veci si chápal, pretože je veľmi veľa kresťanov, ktorí s veľkým odovzdaním a zhorlivosťou, znovu to poviem, robíme všetky možné veci pre Pána, aj sme ich roky robili, a kladieš si otázku, že kde to všetko je. Prečo z toho videl tak málo? Pretože ja som presvedčený, že ešte sme videli veľmi málo z tých vecí, ktoré v skutočnosti už aj máme svedectvo o tom, že k ním máme prístup. Máme skrze Svätého Ducha a skrze tú prácu, ktorú Božie slovo v nás robí, máme svedectvo, že k týmto veciam máme prístup a predsa sa pýtaš a kladieš si tú otázku, že ako sa to semak dostane, kde to všetko je. Keď ideš sa modliť, zavreš svoje oči a modlíš sa a skutočne tam padne Božia prítomnosť, tak si myslíš, že už všetky tvoje problémy, všetky tvoje boje sú vyhraté a potom sa domodlíš a vrátiš sa späť a dostaneš nejaký telefón alebo príde manžel alebo manželka alebo deti a oznámia ti nejakú správu a máš pocit, že znovu si bol zrazený na kolena a bol si zašľapaný do prachu. A to je práve preto, a toto je stav, ktorým prechádza veľmi veľa kresťanov, a práve preto veľakrát nie je vidno ten posun dopredu, lebo keď si myslíš, že ten skutočný stav odzrkadľuje to, čo je v prirodzenom svete, tak musím vám povedať, že to je zle uchopené, je to zle porozumené, pretože skutočnosť je taká, že ty máš účet, ktorý je plný a ten účet je v nebi. Ale my máme prístup modlitbou, vierou, skrze prácu Božieho slova, skrze prácu Svätého Ducha, máme prístup aj k tomuto nebeskému účtu a odtiaľ to vieme prinášať z neba sem na túto zem. Vie sa to odtiaľ prinášať a je to obrovsky povzbudzujúce, pretože tie veci, ktoré si očakával od Boha, tie veci už niekde sú. Už niekde sú. Niekde už sú. Amen. Povedz, vďaka Bohu. Už to niekde je. Amen. Presne tak, ako vieš, že niekde je Boh. A veľakrát si sa s ním stretol. Presne tak, ako vieš, že v Biblii je niekde slovo pre teba, ale kým Svätý Duch sa ťa nedotkne, nevieš, ktoré to je a nevieš presne, kde je. Vieš iba, že je niekde v Biblii. Presne tak vieš aj to, že niekde to už je. A to je obrovsky dôležité. A ešte o tom máme aj svedectvo vo svojom srdci, že niekde to už je. A preto je dôležité, aby sme počuli Boha v tomto období, aby si počul Pána, aby sme počuli jeho slovo, aby si počul, akým spôsobom Svätý Duch k tebe hovorí, pretože všetky odpovede na tvoje modlitby, všetky tie veci, ktoré si v živote čakal, ktoré možno neprichádzali, niekde už sú. A to je ten dôvod, keď niekto strašne proste je orientovaný len na to, čo vidí svojimi očami, iba na tie veci, ktoré vidíš svojimi očami, práve preto ťa to tak zrážalo,
pretože si dovolil diablovi, aby ťa okradol v tejto oblasti, aby ukradol to videnie v tvojom srdci, že skutočne to, čo očakávaš od Pána, niekde to už je a je to pripravené. Ale keď sa pozrieš na Ježiša, Ježiš bol rovnako konfrontovaný týmito vecami ako ty a ja, pretože ja neviem, keď mal zhromaždenie, keď bolo treba rozmnožiť, keď bol rozmnožený chlieb pre 5000 mužov a ryby, alebo potom pre 4000 mužov, bol rovnako konfrontovaný tou situáciou ako ty a ja, ale práve preto, že nedíval sa, nepovažoval za konečný stav to, čo bolo vo fyzickom svete, ale vedel, že je nebeský účet, práve vďaka tomu vedel, čo má robiť, pretože on nebol fixovaný na to, čo videl a vidíš, že keď či prechádzaš celou Bibliou, vždycky vedel zobrať autoritu, vedel dozískať vládu nad tými vecami, ktoré sa diali na zemi a povieš si, že ale to bol Ježíš, to bol predsa Boh. Ale o tom sme hovorili celé leto, že áno, bol to Ježíš, bol to Boží syn, ale bol to Boží syn, ktorý prišiel v ľudskom tele a jeho ľudské telo ho obmedzovalo presne tak rovnako, ako obmedzuje teba, tvoje ľudské telo. Ježíš, keď chodil po tejto zemi, nemal to oslávené telo, v ktorom stál z mŕtvych, v ktorom sa vedel kedykoľvek ukázať, kde chcel, vedel prejsť aj cez stenu, pretože Biblia hovorí, že keď učeníci boli zavretí na jednom mieste, tak zrazu sa ukázal v ich strede, potom zrazu zmizol, potom sa stretol s učeníkmi, ktorí išli do Emaus a oni nevedeli, kde sa tam vzal, ale mysleli si, že ho niekde stretli, pretože už bol večer, ale potom, keď lámal chlieb, zrazu ho nebolo. A hovorili si, že fú, však to bol Pán. Ale až vtedy, keď videli, že zmizol, ale keď Ježiš chodil 3,5 roka po tejto zemi, tak vtedy nikdy sa toto nestalo. A my veľakrát si myslíme, že keby chcel, by sa to stalo, ale on iba to tak hral, ale v skutočnosti mal tieto možnosti a iba to tak hral, že bol rovnaký ako my. Ale pravda je taká, že Ježiš bol taký istý ako ty. S jedným rozdielom ešte aj bol pokúšaný podobne nám, ale bol bez hriechu. To bol jediný rozdiel, ktorý bol medzi ním a medzi tebou, ale rovnako mal obmedzené telo ako my a kvôli tomu obmedzeniu tela takisto musel zápasiť s tým, ako vstúpiť do kráľovstva, ako je možné mať spoločenstvo s Otcom, ako je možné prekonať všetky možné nástrahy a prekážky, ktoré ho obklopovali v tom prirodzenom svete. Ale vidíš, že Ježiš vedel toto, že jeho účet je naplnený a má k nemu prístup, a práve vďaka tomu vedel, ako z tohto účtu čerpať. A vďaka Pánovi, my sme na tom úplne rovnako a preto to hovorím, aby si sa absolútne naladil na to, že ideme čerpať z tohto účtu. Pretože veľmi veľa vecí sme urobili a veľmi veľa vecí ideme ďalej robiť pre Pána. Že my nejdeme to tempo znížiť, ideme veľmi veľa vecí robiť pre Pána ďalej s jedným rozdielom, že chceme aj čerpať z toho účtu. Chceme z toho účtu zobrať čo najviac, koľko sa dá, pretože aj nedávno sme o tom hovorili, že sú veci, o ktorých nám písmo hovorí, že sú iba pre tento život, teraz, v tomto živote, teraz, v tomto čase. Si je odmena, ktorú nevieš z toho vyčerpať, to je ako keď máš terminovaný vklad, v nebi máš aj terminovaný vklad, určite, pretože Ježiš hovorí, že není nikto, kto by opustil svojho otca, mať, dom, pole, alebo čokoľvek pre mňa a pre evanjelium, aby nedostal stonásobne viac teraz, v tomto čase, spolu s prenasledovaním a v budúcom veku večný život. Teda máš tam aj terminovaný vklad, na ktorý nevieš siahnuť, ktorý ostal do večnosti. Ale my máme aj takú časť na účte, ktorá je pre tento život a keď odtiaľ to odídeme, už sa k tomu nikdy nebude môcť dostať. Už nebude možné, pretože prekročíš ten čas. A teda sú veci, ktoré Boh pripravil pre tento čas a keď ako kresťania toto nechápeme, veľmi veľakrát sa môže stať, že niekto ostane sklamaný, ostane frustrovaný, pretože máš pocit, že už tvoj život mal byť omnoho ďalej, ale nedostal sa tam. A práve preto ja cítim, že my musíme veľa hovoriť o príjmaní, o tom, ako sa naladiť na toto príjmanie, aby ty si vedel príjmať od Boha. A keď sa naučíš príjmať, tak musím ti povedať, že budeš príjmať všetko. Budeš viacej príjmať Svätého Ducha, budeš viacej príjmať tom, aby si počul jeho hlas, aby si bol vedený Svätým Duchom, pretože príjmanie nie je o príjmaní peňazí. Peniaze to je iba jedna časť. Príjmanie nie je len o príjmaní uzdravenia, aj uzdravenie je jedna špecifická časť tvojho života, ale príjmanie je o chodení a o živote s Bohom. Amen.
Prijímanie je o živote a o chodení s Bohom. A my žijeme a chodíme s Bohom. Amen. Povedz svojmu susedovi, ja žijem a chodím s Bohom. Amen. My nechodíme sami v sebe. Nechodíme vo svojej vlastnej sile. Nechodíme vo svojej vlastnej múdrosti, ale sklonili sme svoj rozum pred kráľom, pretože kráľ je väčší. Lebo ak niekto neskloní svoju myseľ pred kráľom, tak tvojim kráľom je tvoja myseľ. Ale tá je veľmi obmedzená vo veľmi mnohých veciach. Nemá veľmi veľa odpovedí. Nemá veľmi veľa riešení. Pozri, napríklad, kým niekto neskloní svoju myseľ v tom, keď sa dozvie, napríklad, že nech sa to nikomu nestane, ale keď niekto sa dozvie, že nejaká diagnóza sa začala prejavovať v jeho tele, kým neskloní svoj rozum pred kráľom, tak tvoja myseľ je v obrovskom chaose, si máš smútok, depresiu, strach a tak ďalej, ale keď sa tvoja myseľ skloní pred kráľom, tak vieš, že je tu odpoveď, pretože máš nádej a tvoja nádej ťa nezahambuje. Amen. A od nádeje sa vieš posunúť k viere a vierou vieš uchopiť svoje uzdravenie a vieš sa dostať z toho stavu, v ktorom si, tam, kde ťa Boh chce mať. Amen. Presne týmto spôsobom. Ale kým sa myseľ neskloní, tak stále rozmýšľaš a sú tam všetky možné tie pochybnosti, sú tam všetky možné tie protichodné argumenty a toto ťa len bije a tlačí tvoja myseľ je stále vo väčšom vare, pretože všetko to tam hmíri, všetko to k tebe hovorí a nevie sa upokojiť tvoje srdce, aby si počul, čo ti Boh hovorí. Práve preto aj myseľ musíš skloniť pred kráľom, pretože, vďaka Bohu, kráľ je väčší. A v armáde, ľudia, ktorí boli v armáde, tam to je jednoduchšie, pretože vojak si môže myslieť, čo chce. Ale musí vedieť to, čo chce, to, čo si myslí a čo chce, musí vedieť skloniť pred príkazom. Pretože príkaz má väčšiu autoritu ako to, čo on si myslí a to, čo on chce. Vojaci toto chápu. Je tak, Ľudovít? Vojak si môže myslieť, čo chce, ale robiť musí to, čo mu bolo prikázané. Ale my sme na tom ináč, pretože my nemáme takého kráľa, ako v tej českej starej komédii Černí baroni. My nepočúvame také nezmyselné príkazy, ale máme kráľa, ktorý miluje ľudí, ktorý nám dáva život a dáva nám ho v hojnosti, preto my nie z prinútenia a zo strachu, ale dobrovoľne sa podriaďujeme jeho vláde a jeho autorite. Ale musíš vedieť svoju myseľ skloniť pred kráľom, musíš vedieť ju zosadiť z trónu, pretože tak nás učili v škole, že tvoja myseľ, to je proste, tá kráľuje všetkému. Tá kráľuje úplne všetkému a je to dôležité, samozrejme, vďaka Bohu, že máme myseľ, máme zdravý rozum, ale vieme, že máme aj kráľa. Amen. A teraz, kto má väčšiu pravdu? Kto má väčšiu pravdu? Lebo pozri, keď sa dostaneš do tejto konfrontácie a dostaneš sa do tohto stavu, že tvoja myseľ sa dostane pod obrovskú palbu, dostaneš sa do toho vnútorného chaosu a preto to veľmi veľa kresťanov nepočuje Boha, preto to veľmi veľa ľudí sa nevie dostať zo svojich životných situácií, nevie, ako sa dostať ďalej, lebo stále proste to chcú vyriešiť iba svojim rozumom a stále hľadajú tie riešenia a chvíľu jedno, chvíľu druhé, potom tretie, potom štvrté a nikde sa nedostáva, pretože nevie upokojiť svoju myseľ, nevie zobrať autoritu nad svojimi myšlienkami, aby sa upokojil a aby si hľadal kráľa, pretože je to veľmi zaujímavé, že veľakrát kráľ prehovorí k tvojej mysli, to svetlo sa dostane do tvojej mysle, ale vieš, že to neprišlo od teba, prišlo to od kráľa a to, čo prišlo od kráľa, to prinesie absolútny pokoj, získa to vládu úplne nad všetkým a naraz vieš, že existuje riešenie a vyjdeš z toho von a dostaneš sa odtiaľ. A je to v akejkoľvek oblasti života, toto platí a je dôležité, práve preto je dôležité, aby si sa nastavil na to, že ty si pripravený prijímať. Si pripravený prijímať. Amen. Aby si sa nastavil na to, že toto prijímanie od Boha je úplne prirodzenou súčasťou kresťanského života, tak, ako si dostal dávanie do svojho života, zrovna tak, úplne prirodzenou súčasťou tvojho kresťanského života je to, že od Boha aj prijímaš. Amen. Toto je normálny život s Bohom a je to normálny vzťah s Bohom. Vzťah nie je len o dávaní, ale vzťah je aj o prijímaní.
Presne tak v manželstve. Ľudia, ktorí iba dávali a dávali celé roky a prídu do bodu, že sú frustrovaní z toho, že odovzdali všetko a vidia, že tá druhá strana nikdy nebola ochotná proste darovať nič, ustúpiť z ničoho. Veľakrát z toho vzniknú tie vyhorené stavy v manželstve alebo vzniknú z tohoto situácie, že ľudia sa znenávidia až do konca života, pretože nemajú na to odpovede, lebo oni dávali všetko a dávali z úprimného srdca a prišli do bodu, kedy už cítili to, že nemôžu dávať ďalej, pretože nič neprijímali. Nič neprijímali. Nič nedostávali späť. Iba dávali, ale nič neprijímali, nič nedostávali a práve preto vzťah nemohol fungovať, rodina a manželstvo nevedeli fungovať ďalej, lebo nič nedostávali. A s Bohom je to veľmi podobné a Boh ani nechce, aby ty si bol iba dávajúci človek, my dávame a budeme to robiť ďalej, ale je dôležité naladiť sa na príjmanie, aby ten oheň sa v tebe roznecoval, aby práca Svätého Ducha sa v tebe roznecovala, Božie dielo, aby v tebe pokračovalo ďalej, aby skutočne kráčali sme víťazným spôsobom ďalej, krok za krokom. A keď chceme ísť týmto smerom, poprosím vás, nájdite Marek 11, 24, keď my chceme ísť týmto smerom, je dôležité aj teraz pre toto obdobie, ktoré máme, my máme 4 veľmi produktívne mesiace pred sebou do konca roka. Je tu september, október, november, december. Sú to veľmi silné mesiace. A teraz, keď sme boli aj u pastora Rodnýho minulý týždeň, tak Rodný veľmi veľa o tom hovoril, že Boh ti dal tieto 4 mesiace a bol som prekvapený, lebo ja už v lete som to tak cítil, aj veľakrát som to na zhromaždení povedal, že skončia prázdniny a máme tieto 4 mesiace a ja verím, že počas týchto 4 mesiacov Boh urobí veľké veci. Ale iba to, že to poviem, iba tým, že to poviem, sa to nestane, pretože je dôležité, aby ty si s tým spolupracoval a aby si sa nastavil na príjmanie. Preto hovorím o príjmaní, pretože je dôležité, aby ty si sa nastavil na toto príjmanie, aby si sa nastavil na to, čo si sial celé roky a budeme v tom pokračovať ďalej, pretože my nemôžeme z tohto ubrať, Božie dielo musí pokračovať, ale je dôležité, aby si sa na to nastavil, že ideš aj príjmať. Ideš brať a tvoj život pôjde smerom hore. Tvoj život pôjde smerom hore. A povieš, že už veľakrát som počul takéto veci a je to pravda. Ja vám poviem, že keď toto Rodný povedal, ja som si spomenul, 10 rokov dozadu mali sme vzťah s jedným pastorom, teraz je aj vtedy bol hodne úspešný v Amerike, teraz je ešte úspešnejší, volal sa doktor Christian Harfuš. Niektorí si možno spomeniete, kto to bol. Slúžil 2 razy asi v Banskej a 2 razy pre nás slúžil v Blave, 2 alebo 3 razy. A naposledy, keď tu bol, priniesol také posolstvo a ja som to vtedy vôbec nevedel pochopiť, nevedel som to prijať. Lebo on celý čas hovorí, že Boh ma sem poslal, aby som vám povedal toto, že október, november, december. A ja hovorím, že na čo ťa sem Boh poslal, hovorím si sám sebe, veď toto som sa naučil už v škôlke. Na čo ťa sem Boh poslal, aby si mi toto hovoril, že október, november, december, to už som vedel, keď som bol malý chlapec, ani som nemusel byť spasený. A už keď chcel, mohol začať aspoň 12, aby nás naučil. Ale on hovoril len o 3. A nevedel som to vtedy prijať, o čom hovorí, ale dneska to chápem, pretože viete, že reči rodičov malé deti veľakrát nechápu. Oni započujú z toho iba také útržky, ale nechápu to a ja nebol som na to nastavený, aby som to chápal. On skutočne hovoril ako človek, ktorý je dospelý v Kristovi a ja som ho počúval ako dieťa, preto som si hovoril, že veď toto už poznám, to už ma dávno naučili. A on skutočne hovoril o tom, že Boh mu dal posolstvo, preto, že tie 3 mesiace Boh v tele Kristovom bude robiť proste obrovské veci, ale keď ja som to neprijal, tak som si zapamätal iba to, čo už som dávno vedel, že október, november a december. A skutočne to prešlo a mohol som si povedať, že mal pravdu, skutočne prešli tie mesiace, bol október, bol november, bol december, ale nič som z toho nezobral. Amen, chápeš? Práve preto je dôležité, že či ty v tom počuješ Boží hlas, čo hovorím k tebe, a to nehovorím, že ja som Božím hlasom, ja som iba Boží služobník, som človek, ktorý kážem Božie slovo a je dôležité,
či ty v tom počuješ, že Boh k tebe hovorí alebo nie, pretože to je dôležité. Nie, že kto hovorí, ani to není dôležité, že či som tvoj obľúbený pastor alebo nie, ani to není dôležité, že či som ti veľmi sympatický alebo nie, ale to je dôležité, či na to prídeš, či cez mňa hovorí k tebe Boh alebo nie. Lebo aj ja môžem hovoriť veci aj len zo svojej hlavy, môžem ich hovoriť aj len zo svojho srdca, ale verím, že aspoň kde tu, cez mňa prehovorí k tebe aj Boh. Amen. A to je dôležité presne, aby toto si hľadal, na toto, aby si čakal, aby si to skúmal, či za tým je Boží hlas, či v tom je Pánova ruka, alebo či iba si sa prišiel pozrieť na to, že akú knihu, alebo akú časť Biblie včera pastor čítal, o čo nám dneska bude hovoriť. To je dôležité, ako toto vyhodnotíš, akým spôsobom sa na to díváš. A ja ale verím, že Boh mi dal, aby o týchto veciach som hovoril. A celé leto, keď som hovoril, robil som prípravu práve na to, aby tieto mesiace mohli sme skutočne sa hýbať ďalej, aj tvoj život, aby sa hýbal ďalej, aby si bol nastavený na príjmanie, aby si bol nastavený na to, že skutočne tvoj život sa vie pohnúť ďalej. A keď sa spýtaš, že ako Boh robí tieto veci, je to veľmi jednoduché, pretože keď Boh k tebe hovorí, aj minule sme o tom vraveni, niekedy príde svetlo do tvojich myšlienok, ale ja to mám veľmi veľakrát tak, že buď keď sa domodlím, alebo niekedy ráno, keď sa zobudím, bez toho, aby som o tom rozmýšľal, bez toho, aby som sa tými vecami zaoberal, proste iba v mojom vnútri je nejaká informácia a viem, že podľa toho sa mám zariadiť. Niekedy viem, že si mám prečítať nejakú časť Biblie, cez ktorú mi Boh dáva odpoveď. Niekedy je to iba tak, že viem presne, čo mám urobiť, tak ako keď mi niekto povie, že manželka, keď mi povie, že otvor si chladničku a v tretej poličke tam to nájdeš. Presne tak aj Boh niekedy ti povie, presne vieš, že čo máš urobiť a vieš, že ti to povedal Boh, lebo si to nevymyslel, ani si sa tým nezaoberal, objavilo sa to v tebe a vieš, že to je Božia ruka a to je Pánova inštrukcia. Lebo niekto, keď hovoríme o počutí Božieho hlasu, môže byť z toho dezorientovaný, lebo povie, že ak to je pravda, tak teraz všetci ticho, na chvíľu vypne svoju telku a takto sa započúva. Hovorí mi niečo, pán? Nič nepočujem. Deti v izbe moc kričia, nič nepočujem. Asi ho prekričali. Buď mi nič nehovorí, alebo ho deti prekričali. Ale takto rozmýšľajú iba telesní ľudia. Takto rozmýšľa iba telesný človek, pretože pán hovorí k tvojmu srdcu, hovorí k tvojmu duchu, niekedy vloží myšlienky do tvojej hlavy, ale vždycky v tom je odpoveď a je tam inštrukcia, o ktorej vieš, že si hľadal, pretože Boh s tebou jedná. Amen. Pretože Boh s tebou jedná. A keď tieto veci absentujú v kresťanstve, keď toto absentuje v kresťanstve, keď toto absentuje v tvojom živote, potom sme odkázaní iba na jednu vec, že my čítame Bibliu. A to, čo si myslíme, že z toho by tak mohlo pre nás sa hodiť, tak to si zoberieme. Ale to není isté, že za tým Boh stojí, pretože síce Boh je autorom Biblie, ale není isté, že to, čo si myslíš z toho, že by si si mal zobrať, že to ti prehovoril Boh. A tie veci v každom prípade sú dobré a vytvoria stabilitu v tvojom živote, ale týmto spôsobom nemáš žiaden rozvoj, ani ho mať nikdy nebudeš. Týmto spôsobom si nepočul Boha a nevieš sa posúvať ďalej, tvoj život sa nevie rozvíjať ďalej, pretože na to, aby si cez niečo prešiel, na to, aby si prešiel cez rôzne situácie, ktoré sú okolo teba, na to musíš mať slovo od Boha, pretože to slovo ťa zmocní, to slovo ťa energizuje, to slovo vloží do teba inšpiráciu, prinesie pomazanie, aby si vedel, čo je krok 2, čo je krok 3, naplní ťa múdrosťou, pretože Biblia hovorí, že múdrosť prichádza od Hospodina a známosť prichádza z jeho slova. Známosť prichádza z toho, že vieš, čo písmo hovorí, máš známosť o Bohu a máš známosť o tých veciach, ktoré Boh hovorí, ale múdrosť, to, čo máš urobiť, to dáva Boh. To prichádza autenticky od Pána do tvojho života a my nepohrdáme ani známosťou, ale popri tom hľadáme aj múdrosť, pretože tá nás posúva ďalej, pretože múdrosť to je to, že čo vieš, čo máš urobiť na to, aby si sa posunul ďalej.
A toto iba z čítania Biblie nezískáš. Na to musíš mať spoločenstvo s Bohom. Na to musíš byť otvorený na príjmanie. Na to musíš byť otvorený na príjmanie, aby si od Boha prijímal, aby si vedel, čo máš urobiť, aby skutočne tvoj život sa posúval ďalej. Takže poprosím vás, Marek, 11. kapitola, 24. verš, my poznáme aj 23. verš, kde hovorí o prehováraní slova, ale keďže sú tieto mesiace pred nami a my chceme spolupracovať s Bohom, nechceme chodiť sami vo svojej múdrosti, nechceme my hovoriť, že čo je treba robiť, ale chceme kráčať s Bohom. Amen. Povedz, ja chcem kráčať s Bohom. Som pripravený chodiť s Bohom. Amen. A nastav sa na to, že chceš chodiť s Bohom. A tu je napísané, že o čokoľvek by ste modliať sa prosili, verte, že dostanete alebo dostávate a budete to mať. Bude to vaše. A toto je veľmi dôležité, pretože keď hovoríme o týchto mesiacoch, ktoré sú pred nami, že nechceme iba prežiť, pretože pozri sa, toto veľmi veľa rokov sme stratení týmto, že stále sme dúfali, že sa niečo stane, očakávali sme, že sa niečo stane, ale proste nič sme preto nerobili. Ani nepoviem, že nič sme nerobili, pretože siali sme. Ale chýbal tam práve ten prvok toho príjmania tej žatvy. Ten prvok tam chýbal. Ten prvok tam chýbal a veľmi veľakrát Boh bol verný, zmiloval sa nad nami, uzdravil nás, veľmi veľakrát priniesol odpovede na naše modlitby a musím vám povedať, že tento spôsob života vytvorí skorej také reaktívne nastavenie, že keď sa niečo stane, tak potom rýchlo hľadám, že aby Boh mi dal proste nejaké riešenie, alebo hľadám rýchlo, aké slovo by som použil, aby diabol ma nechal tak. Ale je to, za chvíľu aj prečítame ten príbeh, ako sa dostali učeníci do búrky, keď Ježiš bol s nimi na lodi. A musím vám povedať, že veľmi veľakrát to vyzerá tak, že predstav si, že by si bol v tej lodi, v tej búrke na lodi a my reagujeme tak, že zastavme tú búrku, aby sme prežili. A keď prestane búrka, tak si povieme, že fú, tak sme to prežili a sme v lodi a sme uprostred jazera a sme radi, že sme prežili. Ale Ježiš nepokarhal búrku preto, aby skončila búrka, aby oni ostali uprostred jazera, že super, teraz máme krásne počasie, môžeme si užívať víkend na jachte. Oni mali cieľ, za ktorým išli, a keď pokarhal búrku, pokarhal ju preto, aby voda sa utíšila, aby sa dostali do cieľa, za ktorým išli. Ale my veľakrát nemáme tento cieľ, nevieme, kde ideme. A to vytvára veľké problémy, a Marek tu nám hovorí, v 11. kapitole hovorí, že všetko, čokoľvek by ste vy chceli, čo by ste sa modlili, teda nie je to, čo by niekto iný chcel pre teba, ani nie to, čo si myslíš, že by to tak malo byť, lebo si kresťan a patríš k tomuto zboru, ani nie to, čo ty by si chcel pre niekoho iného, nič takéto nám tu písmo nehovorí, ale hovorí, čo by si ty chcel, čo Boh zasadil do tvojho srdca, čo sa stalo túžbou tvojho srdca, čo sa stalo žiadosťou tvojho srdca, aby sa to udialo v tvojom živote, to si máš pýtať v modlitbe a veriť, že to dostávaš a budeš to mať. Ale problém je, že veľmi veľa kresťanov nie sú špecifickí v tom, čo očakávajú. Proste chcú, že ja by som tak strašne chcel, aby Boh ma požehnal. A možno ťa Boh aj požehnal, ale ty o tom ani nevieš. Lebo keď sa modlíš, aby ťa Boh požehnal, nevieš, čo očakávaš. Možno ťa Boh požehnal tým, lebo si nebol konkrétny, že v lete sa ti nevypálil trávnik a dodneska je zelený. Ale ty si chcel niečo iné. Ale si to nepovedal. Tak Boh ťa požehnal zeleným trávnikom. A musíš ho teraz kosiť. Pretože keď prichádzaš k Bohu, musíš vedieť, čo ty si žiadaš. A my povieme, pane, ja proste žiadam si len to, čo ty mi chceš dať. Proste ja nechcem ťa nejako obmedzovať, ja chcem to, čo ty mi chceš dať, to mi prosím ťa daj. A musím ti povedať, že si úplne mimo, toto Ježiš nikde nepovedal.
Ježiš povedal, o čokoľvek by si si ty prosil, čo ty si žiadáš, ver, že dostávaš a budeš to mať. Toto pekne znie, že Pane, tak ja sa ti tak celý odovzdám a dal som ti svoj život a ty vieš najlepšie, čo ja potrebujem. A toto strašne pekne znie. A musím ti povedať, že je to tak nábožné, ako delová guľa. Je to tak mimo, ako keby si vystrelil tú delovú guľu do vesmíru a čakal si, že trafíš New York. Je to tak mimo. Preto to sa nič nedeje. Preto ľudia nevidia žiaden posun vo svojom živote, pretože nehľadáme Boha tak, ako nám to hovorí. My si myslíme, že to robíme. Ale nehľadáme Boha tak, ako On nám to hovorí. Teda čokoľvek by si ty chcel, teda spýtaj sa otázku, že čo od Boha chceš dostať. Teraz samozrejme máme iné miesto, hovorí v 37. žalme, hovorí, že kochaj sa v Hospodinovi a dá ti žiadosti tvojho srdca. A toto je dobré, pretože keď sa kocháš Hospodinovi, nebudeš si pýtať bezbožné veci. Lebo niektorí s týmto majú problém, preto sa modlia takýmto spôsobom, že Pane, ja len to, čo ty mi chceš dať, to chcem. Nechcem byť ani príliš arogantný, nechcem byť ani príliš hamížny, nechcem byť ani príliš proste vyskakovať, nechcem, aby moja hlava vyčnievala proste z dávu, chcem tak len ísť tým stádom a proste, ale chcem, aby si ma požehnal, chcem, aby si ma veľmi požehnal, ale iba tak, aby nikto to nevidel, aby mi nikto nezávidel. Chcel by som skutočne byť svetlom, ale tak, aby to svetlo svietilo iba v mojej chladničke a okolo mňa. A ďalej nech to nikto nevidí. Chcel by som, Pane, a keď to má byť, nech to je len to, čo ty si pre mňa pripravil. V tomto není žiadna viera. Ja vám poviem, prečo sa ľudia takto modlia, kvôli svojej lenivosti. Mňa, keď sa manželka spýta napríklad v piatok alebo vo štvrtok, že čo chceš, aby sme navarili na víkend? A keď sa mi nechce nad tým rozmýšľať, tak hovorím, miláčik, ty vieš, čo ja mám rád. A ona hovorí, keď si mi nepovedal, tak ti nenavarím. Tvoj problém. A viete, prečo to tak je? Ona by mi uvarila všetko, čo ja chcem. Vieš, prečo to tak je? Pretože ona sa ma pýta. A ja som bol lenivý, aby som sa nad tým zamyslel, na čo mám vôbec chuť. Presne takto je to ale s Bohom. Neviem, či to chápete. Takto je to presne s Bohom. Takto je to s tebou a s Bohom. Presne týmto istým spôsobom. Sme leniví ísť do Božej prítomnosti, pretože niekto povie, že no takto ja si čokoľvek budem pýtať, Boh mi dá, toto mi chcete narozprávať, tak ja si prajem, aby moja svokra dozajtra zmizla. Ale slovo hovorí. Dostal nádej. Preto sa smeje. Už len tá myšlienka na to ho potešila. Ale predstav si, slovo presne toto hovorí, že kochaj sa v Hospodinovi a dám ti žiadosti tvojho srdca. A na to je taký dvojitý výklad. Pretože niektorí hovoria, a aj ten je pravdivý, že skutočne čokoľvek si žiadaš od Pána, tak Boh ti to dá, keď je to žiadosťou tvojho srdca. Ale pravda je aj tá druhá strana, že keď si to žiadaš, keď prichádzaš k Pánovi a kocháš sa v Hospodinovi, v Božej prítomnosti sa očistí tvoje srdce. A nebudeš si žiadať bezbožné veci. Nebudeš si žiadať bezbožné veci. Nebudeš si žiadať bezbožné veci, ktoré by zničili tvoj život a tak ďalej, ktoré sú v rozpore s Božím slovom, pretože Pánova prítomnosť, jeho slovo očistí tvoje srdce, očistí tvoju myseľ a žiadaš si skutočne tie rídze, čisté veci. A keď dovolíš, aby Boh s tebou jednal, prídeš aj na to, že nemusíš byť náboženský a nemusíš byť bez toho, že by si mal aj veci, ktoré skutočne si pýtaš aj sám pre seba. Keď sú v súlade s Božím slovom, môžeš si pýtať veci aj sám pre seba. Môžeš si žiadať veci aj sám pre seba. Také, ktoré by teba potešili. A to neznamená, že Boh ti ich nedá. Lebo náboženstvo ti hovorí, že nie, že proste od Boha prídu len veci,
keď sme sa rozprávali s mladými mužmi kedysi o manželstve, koho si majú vybrať, tak oni sa báli modliť sa, že koho si majú zobrať, lebo si mysleli, že čo keď ma pán bude skúšať a dá mi takú manželku, ktorá nie len, že sa mi nebude páčiť, ešte to môže byť aj horšie. Tak sa báli aj modliť, že koho si má zobrať. Lebo hovorí, čo keď Boh ma bude skúšať práve v tom, že či som verný, či som ozaj pripravený počuť jeho hlas a tak ďalej. Pretože tak náboženstvo vymie mozog ľudí, tak spôsobí toľko klamstva sa dostane do ľudí ohľadne Boha, ohľadne Božieho kráľovstva, ohľadne toho, čo Boh pre teba pripravil. Práve preto ty musíš vedieť, čo od Boha chceš zistiť. A pozri, to nie je záležitosť dlhého času. Skutočne začni o tom rozmýšľať, pretože ja budem hovoriť o tomto od zhromaždenia do zhromaždenia, budeme pokračovať ďalej a budeme na tomto stavať a skutočne rozmýšľaj, čo ty chceš od Boha dostať. Čo je medzi tebou a medzi Bohom. Ani o tom nerozmýšľaj, čo by pre teba chcela tvoja manželka. Alebo čo by pre teba chcel iný brat, to je úplne jedno. Proste ty hľadaj to, čo teba konfrontuje, čo teba zasahuje, čo Boh vkladá do tvojho srdca. A buď veľmi špecifický. Buď veľmi špecifický. Viete, že Ježiš povedal, že ak nebudete ako deti, nikdy nevojdete do kráľovstva Božieho. A predstav si, keď dieťaťa sa spýtaš, čo chce dostať na Vianoce, čo chce dostať na narodeniny, on presne vie. On nepríde a nepovie, že vieš, ocko, že ja by som len to chcel. Čo ty mi chceš kúpiť? Vieš, ja ťa mám tak rád. Som ti taký poslušný proste a tak ti dôverujem. Ale on ide a vysype ten zoznam a hovorí, presne chce, proste chcem červené auto s čiernymi kolesami a presne ešte povie, aký má mať výfuk, proste všetky detaily, ty to tam ani nevidíš a on presne vie, čo chce. Presne vie, čo chce. Nepoviem ti len chcem kožené topánky, ale povie ti, chcem, aby mali bielú podrážku, chcem, aby na nich bola taká fajka a tak ďalej, alebo tri pásiky, alebo niečo. Proste presne vie, čo? Presne vie, akú má farbu. Ešte aj toho zaujíma, aká bude farba tých šnúrok na tých topánkach, lebo on nechce len tú topánku, chce tam mať aj tie šnúrky. Vie, akou niťou majú byť prešité, vie úplne všetko. A Ježiš toto hovorí, že hovorím vám, že ak nebudete ako deti, nikdy nevojdete do kráľovstva Božieho. Pretože Boh chce vedieť, čo ty chceš. Ty musíš vedieť, čo chceš. A preto to ľuďom nefungujú modlitby. Preto to majú pocit, že ich viera bola zradená, že niekde ich Boh opustil na pol ceste, že oni urobili pre Boha všetko a pán pre nich neurobil to, čo oni očakávali. A musím ti povedať, že to není preto, že Boh to neurobil, ale preto, že my sme odmietli sa takto správať, lebo sme si mysleli, že toto už je príliš veľa. Že toto už není kresťanské. A je pravda, že toto už není Svätá Mária. Ani Svätý Jozef. Ani nič podobné. Toto je Božie slovo. A to je veľký rozdiel. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Ja tomu verím, že Božie slovo je pravda. Amen. A Boh jedná so mnou a hovorí ku mne. Takže ty si pýtaj to, čo ty chceš. Skutočne, čo Boh vložil do tvojho srdca a skúmaj to, daj si chvíľu čas. Bože, ale ja toľko vecí potrebujem, ja nemám čas toto skúmať. A pozri sa, koľko rokov už si čo všetko potreboval a neskúmal si to a pozri sa, kde si sa dostal. To není žiadna strata času. To není žiadna strata času. Amen. To není žiadna strata času. A takýmto spôsobom sa otvára nebo. Takýmto spôsobom prichádza Božie kráľovstvo. My musíme vedieť, čo chceme, aby sa udialo v cirkvi. Pretože to je cirkev, ktorú nám Boh dal. My musíme vedieť, čo očakávame v službe. A my nehovoríme len o peniazoch. My hovoríme o pomazaní. Hovoríme o daroch Svätého Ducha. Pozri sa, čo hovorí Božie slovo. Hovorí, že horlivo túžte po daroch Svätého Ducha. Horlivo túžte po daroch Svätého Ducha.
nehovorí nikde, že Pane, ja len to chcem, čo ty mi chceš dať. Boh nehovorí, aby si prišiel týmto spôsobom, hovorí, že horlivo si žiadajte, túžte po daroch Svätého Ducha. Ľudia hovoria, a kde sú tie zázraky? Tam presne si sa na ne vykašľal, keď si sa modlil, že Pane, ja len to, čo ty mi chceš dať, len to chcem, aby sa udialo. Lebo si bol lenivý vôbec sa pozrieť do slova, čo Boh ti chce dať. Bol si toľko zanepráznený svojimi myšlienkami, svojimi túžbami, svojim vlastným životom, sebou samým proste a svojou rodinou, svojimi deťmi a všetkým. Samozrejme, každý miluje svoje deti a tak ďalej. Ale Ježiš predsa povedal, na prvom mieste hľadajte kráľovstvo. A všetko ostatné vám bude pridané. Na prvom mieste hľadaj kráľovstvo. Amen. Povedz, na prvom mieste hľadám kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a všetko ostatné mi bude pridané. Amen. Skutočne hľadaj kráľovstvo na prvom mieste. To je prvá vec, ktorú je treba hľadať. Pretože v kráľovstve máš kráľa. A povieš, ale ja toho nechcem tak veľa, ja len chcem mať dobrý život. Ja len chcem, aby ma nič nebolelo ráno, keď stávam. Chcem, aby som mal trošku tých peňazí na účte. Nechcem sa až tak veľa trápiť. Chcem toho tak veľa. Prečo mi to Pán nedá? Skutočne chcem až tak veľa, Pane? Tak toto ale nefunguje, priatelia. Tak toto funguje iba v našej hlave. Nikde inde. Op, pardon. Toto nie je slovo. Toto nie je slovo. Toto není Boh. Amen. Aleluja. Marek 4 nájdime, dobre. Aleluja. Aleluja, kira sande beda katia na rabam. Aleluja. Aleluja, berakande betidio lo roma sande beda kanta badio lo romonia. Od 35. verša. Máme tu ten príbeh o búrke na mori. A je to veľmi dobrý príbeh, ale my sme ho proste nečítali dobre. Nečítali sme ho v správnom kontexte. Určité veci sme z neho chápali dobre, ale nečítali sme ho proste v dobrom kontexte. Halelúja. A riekol im toho dňa, keď už bol večer, prejdime na druhú stranu. A zanechajúc zástup, vzali ho so sebou tak, ako bol na lodi a boli s ním aj iné lode. A vtedy povstala veľká búrka od vetra a vlny sa tak valili do lode, že sa až naplňovala a on bol v zálodi a spal na poduške a zobudili ho a povedali mu učiteľu, či nedbáš, že hynieme. A prebudiac sa, pokarhal vietor a povedal moru, mlč, umlkni a prestal vietor a nastalo veľké ticho a povedal, čo ste takí bojazliví, či ešte nemáte viery? A veľmi sa báli a hovorili jeden druhému, kto je tento, že aj vietor, aj more poslúchajú. Amen. Halelúja. Toto je veľmi silný príbeh. Je to veľmi silný príbeh. Je to veľmi silný príbeh. Má aj prorocký význam, pretože more sú národy, je svet, loď je cirkev vo svete a tak ďalej. A je to veľmi prorocký proste obraz, ale vieme z neho zobrať aj osobný pohľad a ten nás teraz momentálne zaujíma viacej ako ten prorocký pohľad, pretože Boh chce jednať s tvojim životom. Ja som vám hovoril aj počas leta, že čo hovorí Matúš v 24. kapitole, že keď vidíte, že sa dejú všetky tieto veci, pozdvihnite svoje hlavy. A ja vidím skutočne, že Svätý Duch silne na tom pracuje, aby získal tvoju pozornosť, aby si hľadel do neba, aby si sa posilnil v Pánovi. Ja preto aj hovorím o týchto veciach,
Pretože vo svete sa môžu diať rôzne veci, aj sa budú diať rôzne veci. A musím vám povedať, že naším príkladom je Ježíš. A toto je obrovsky fascinujúce, že v situácii, keď väčšina ľudí sa cítili ohrozených, Ježíš pokojne spal. V situácii, keď ľudia si trhali vlasy a báli sa, že čo sa s nimi deje, cítili sa ohrození, už proste začalo to šrotovať v ich myšlienkach, proste už videli tie hororové scénáre, už videli titulky v novinách, proste išli cez more, prišla búrka, 12, Ježiš nie, 12 sa utopili. Ježiš ten by prežil. A proste už to videli presne, hej. Už rozmýšľali ich manželky, keď si to prečítajú, čo sa bude diať a tak ďalej. Toto všetko behalo, tento scénar proste už mali v sebe. A Ježiš spal. Ježiš spal. Ježiš ich pokarhal a hovorí, že čo ste takí bojazliví? A musím vám povedať, že prečo toto Ježiš povedal? Prečo toto Ježiš povedal? Prečo toto Ježiš povedal? Prečo Ježiš bol pokojný a oni išli zošalieť? Tak ako veľmi veľa kresťanov. Prečo? Neviem, či si niekedy kládol túto otázku a nepovedz mi, že preto, že to bol Ježiš. To je proste, to je presne, Pane, ja chcem len to, čo ty mi chceš dať. Pane, ja nič vlastné, proste len to, čo ty mi chceš dať. A ľudia, čo sa takto modlia, najviac závidia. Najviac závidí. Proste najviac. On je tak pokorný, že on nechce nič, iba to, čo mu Pán chce dať. A musíš pochopiť, že čo z toho počuje Boh, na základe Marka 11:24, Boh z toho počuje, Pane, ja nechcem nič. Lebo povedal, že čokoľvek by ste si vy prosili a žiadali. Preto nič nedostáva. Preto najviac závidí. A keď počuje kázeň, ako toto povie, že to je kázanie o prosperite, to ja nebudem počúvať. A to je jeho chyba. To je druhá chyba. To je druhá chyba, ktorú si urobil. Prosím ťa, už sa nikdy nemodlí, Pane, ja nechcem nič. Iba to, čo ty mi chceš dať. Lebo skutočne Boh z toho počuje len tú prvú časť. Povie, že ja tomu neverím, že to tak je. Nemusíš, ale pozri sa na svoj život. Ak si sa takto modlil, presne to, čo si sa modlil, máš. Presne to, čo si sa modlil, máš. A ja viem, že niektorí by ma najradšej teraz hodili do levej jamy, keď toto počuje. Také nervy má. Aké nervy máš možno na mňa, ako tí 120 satrapovia mali na Daniela? Najradšej by si sa ma zbavil. Hodil by si ma do levej jamy, proste tam ho zožerú levy, proste spravia za náš špinavú robotu. Leva nikto nemôže odsúdiť a my sme sa ho zbavili. Lebo nikto nechce, aby to takto bolo. Nikto nechce, aby to tak bolo. A niektorých ľudí pravda bolí. Niektorých oslobodí, vďaka Pánovi. Ale niektorých pravda bolí. Aj v prísloví to je napísané, že pravda je tvrdou palicou na chrbát blázna. Ale múdri príjmu naučenie. Pre nich to je nebeská hudba, ale pre bláznov to je palica na jeho chrbát. Amen. Takže prečítajme príbeh, teda Ježíš reagoval úplne ináč. Bol v úplne inej situácii, iným spôsobom reagoval. A pozrime sa na to. Halelúja. Prečo Ježíš reagoval ináč? Prečo mal tú autoritu a moc? Lebo my povieme, že aj my máme túto istú moc. Je to pravda, ale predsa až tak veľa tej moci není vidno.
Kde bol rozdiel? Rozdiel bol v tom, že Ježiš presne vedel, kam ide a mal jasný smer. Učeníci reagovali len na to, že je búrka. A musím ti povedať, že búrka nastane v živote každého človeka, či chceš alebo nechceš. To za búrku sa nikto nemodlil. Za tú sa ani nemusíš modliť, tá príde v živote, či chceš alebo nechceš. Búrka príde do ľudského života, či máš Boha alebo nemáš Boha. Ale Ježiša búrka nejako neohrozila, pretože on vedel, kde ide a mal jasný smer a ten nasledoval. Preto v pokoji spal, aj keď bola búrka, a učeníci ti už, pane, nedbáš, hynieme, čo s nami bude, čo tie chudence, vnúčatka, kto sa o ne postará, o tie chudence. A Ježiš spal. A oni šaleri. A Ježiš spal. Ešte aj hovoria, páne, ani nedbáš, že my hynieme? A Ježiš spal. A oni šaleri. A práve preto, že Ježiš mal ten smer, pretože ja ti neviem zaručiť, ani nehovorím o tom, že počas jesene nepríde žiadna búrka v tvojom živote. To ti nikto nevie zaručiť. Ani Boh toto nepovedal. To len my chceme sa modliť, že Bože, nech sa nič zlé nestane. A Biblia nehovorí ani, aby sme sa modlili, aby nič zlé sa nestalo. Aj v modlitbe pána Tomáš, že neuvod nás do pokušenia, zbav nás zlého. Teda Boh toto nikdy nepovedal, že nepríde búrka v tvojom živote. Aj v modlitbe pána nás učí, aby si sa modlil, aby ťa s nej Boh ale vyslobodil. Amen. A Ježiš preto mal ale autoritu, pretože mal ten smer, on počul Boha a vedel, kam ide. Preto ja ti hovorím, že buďme realisti, stojme pevne na nohách, stoj pevne na zemi svojimi nohami a rozmýšľaj presne o tomto, že proste áno, sú pred nami 4 mesiace, pastor Rodný hovorí, že Boh nám dáva tieto 4 mesiace, hovorí september, október, november, december a celý rok 25, budú najlepšie roky, aké cirkev kedy zažila, pretože Ježišov príchod sa veľmi blíži. A musím vám povedať, že veci nemôžu fungovať tak, ako fungovali doteraz. Nemôžu fungovať tak, ako fungovali doteraz, pretože či sa nám to páči, alebo nie, antikristové kráľovstvo je veľmi blízko, proste pred dverami. Tak blízko, že väčšina ľudí si to ani neuvedomuje. A my o tomto nezvykneme hovoriť a väčšina ľudí toto by chcelo počuť, lebo si povie, že a teraz mám dôvod sa báť. Konečne mi povedali, že môj strach je oprávnený. A musím ti povedať, že ani keby zajtra postalo antikristové kráľovstvo, my nemáme žiaden nárok sa báť. Víš, aký je nebeský pozdrav? V nebi, poď sem, Robko. V nebi to není takto, že zdravím, šesták. Pozri sa, aký pozdrav prichádzali, prinášali anjeli. Neboj sa, šesták. Prečítaj si každý anjel, ktorý prišiel, to je nebeský pozdrav, je neboj sa. Nebeský pozdrav je neboj sa. Nebeský pozdrav je neboj sa. Aj pozdrav svojho suseda teraz. Neboj sa, som tak rád, že ťa vidím. Podľa mňa aj diakonov by sme toto mali naučiť, aby takto sme sa zdravili pri dverách, keď vojde nový človek. Neboj sa, vítaj medzi nami. Zvlášť, keď vidí, že ide taký ustrachaný, proste nevie, kde to ide, do akej sekty. Neboj sa, sme radi, že ťa vidíme. Pretože väčšina ľudí preto chce toto počuť, toto počuje aj v správach, a povie si, že áno, presne, teraz mám nárok sa báť.
A musím ti povedať, nie, ty nemáš žiaden nárok sa báť. Pozri, čo Ježiš povedal Jajrovi, to bolo až neslušné, čo mu Ježiš povedal. Keď mu zomrela dcéra, hovorí mu, neboj sa, len ver. Ešte aj vtedy mu povedal, nešiel za ním, úprimnú sústrasť. Je to drsné, akože to neberte teraz zlom, ale pozri, čo mu povedal Ježiš. Nešiel mu kondolovať. Hovorí, neboj sa, len ver, tvoja dcéra žije. Neboj sa, len ver a uvidíš Božiu slávu. Teraz ja chápem, že my musíme mať aj zdravý rozum a tak ďalej. Všetky tieto veci chápem. Všetky tieto veci chápem, len aby ste videli proste, ako rozmýšľal Ježíš. Aby ste videli ten obrovský rozdiel v mentalite. Aby si to chápal. Ježíš ti nikdy nepovie, že no, poď, maličký. Proste ani svojom dieťaťu nepovie, že poď, boj sa ďalej. Ja som tu s tebou. Len sa boj. A dobre robíš. Proste zobereš a povieš mu, poď, neboj sa. Amen. Teda ľudia, ktorí chcú stále počúvať o posledných časoch, to nerobia, pretože ich to tak zaujíma. Oni v sebe chcú krmiť svoj strach. Lebo nechcú budovať vieru, nechcú žiť vierou, nechcú chodiť vierou. A chystajú sa na koniec sveta, preto nič nerobia pre Pána, preto nechcú chodiť do cirkvi a ja vám poviem, že nie. Čím bližšie Ježišov príchod, to není pravda, že cirkev bude menej a menej dôležitá, cirkev bude viac a viac dôležitá. Pretože čo hovorí prorok? Hovorí, že tma prikrie národy, ale nad tebou vzíde Hospodin ako svetlo rána. A povieš však, áno, veď o tom hovorí, že nado mnou. Ale toto hovorí o národe. To hovorí o Izraeli. To hovorí o cirkvi. To nehovorí primárne o tebe ako o jednotlivcovi. Musíš vedieť, ako čítať Božie slovo. Aby si nebol oklamaný a podvedený. Pretože tí ľudia, ktorí toto tvrdia, vidíš, že ako sa boja. Ani nechcem do tohto veľmi veľa ísť, ale tí, ktorí toto tvrdili, že proste najdôležitejšie je osobné spoločenstvo s Bohom, tí ešte aj doma nosili rúška možno. Takže sa báli, že čo keď moja žena je nakazená a mňa Boh miluje, on nechce, aby ja som zomrel, ona nech si skape. Čo keď môj muž je nakazený a tak ďalej. Najviac sa báli všetkého. Títo, čo tvrdia, že najdôležitejšie je osobné spoločenstvo s Bohom, pozri sa, ako sa báli. Boli úplne v kýbli. Takýto, ako by sa mohli pripraviť na Ježišov príchod? Strachom sa nikto na Ježišov príchod nepripraví. Amen. Pretože syn človeka, keď príde, bude hľadať čo? Vieru. Nebude hľadať strach, bude hľadať vieru. Amen. Takže Ježiš preto mal túto moc, preto pokarhal búrku, pokarhal vietor a tie okolnosti, ktoré prídu, nikto nevie povedať, že čo sa udeje. Niekto možno vie, to nechcem povedať, že nikto. Ale Boh ti ani negarantuje, že nikdy takáto vec nepríde. Ale keď vieš, kde ideš, je to úplne iné, keď vieš, kde ideš, tak čokoľvek sa udeje, máš to pod nohami, máš nad tým autoritu, vieš ju uplatniť a Božia ruka je s tebou. Amen. Teda, priatelia, máme výnimočné obdobie pred sebou. Ale musíme spolupracovať s Bohom. Musíme spolupracovať s Bohom. Už som chcel skončiť, ale ešte jeden verš prečítam. Nájdi Abakuk, 2. kapitola. Keď niekto ešte iba hľadá, že nemáš ten jasný smer, ešte iba hľadáš, nemáš ešte ten jasný smer, hneď ti to ukážem, čo hovorí. Abakuk, 2. kapitola. 2. kapitola, 1. verš, áno. Postavím sa na svoju stráž a stanem si na hradbu a budem vyzerať, aby som videl, čo mi bude hovoriť a čo odpovie na svoje karhanie. A Hospodin mi odpovedal a riekol, napíš videnie a to zretelne na doskách, aby čitateľ prebehol po ňom. A tak ďalej. Teda
aj prorok hovorí, že keď nemal jasný smer, on síce počul proroctvo, Boh mu to ukázal, ale nevedel, čo je treba urobiť. Urob presne to, čo on hovorí. Postav sa na hradbu. V Biblii hradba je obrazom modlitby. To bol ten ochranný val, ktorý stávali okolo miest. Alebo okolo miest. Je to obraz modlitby a toho, že staviaš tú ochranu okolo seba, okolo svojej rodiny, okolo cirkvi, okolo služby, okolo všetkého. Postavíš tento val, tento ochranný múr a hovorí, postavím sa na svoju hradbu a budem pozerať, čo mi bude hovoriť, čo mi hovorí, budem hľadať slovo, ktoré mi dá, čo mám urobiť a vďaka Pánovi Boh má pre teba slovo, aby si vedel, čo máš urobiť. Boh ti ukáže, ak nevieš, pýtaj si, nech Boh ti ukáže, v akej oblasti chce jednať s tvojim životom, pýtaj si to, lebo možno niekoho to zaskočilo, ale ja ti hovorím, že buď špecifický, čo chceš od Boha získať. Druhá vec je, že nájdi slovo, ktoré ti Boh dá pre tú oblasť, ale buď veľmi špecifický. Buď veľmi špecifický. Buď veľmi špecifický. Buď veľmi špecifický. Je tak veľa vecí, nič z toho, čo som dneska povedal, nebolo také, že nikdy si to nepočul, len trošku sme to dali do kontextu doby, do kontextu času, obdobia, v ktorom žijeme, do kontextu toho, ako Boh s nami pracuje, ako Boh sa hýbe v našom srdci. Amen. Aby proste vedeli sme vystihnúť tie veci, ktoré Boh pripravil, ktoré Boh chce urobiť. A každý má aj boje. Každý má aj boje. Ja som minule som sedel na obede s jednými bratmi, rozprávali sme sa o rôznych veciach, ktoré Boh robí v našom živote a je veľmi veľa svedectiev, ktoré kresťania majú. A ja hovorím, že vďaka Bohu, že vidím, že je boj, pretože mal som také obdobie za sebou a vďaka Pánovi už ma Pán z neho vyvádza. A videl som, že skutočne zvýšil sa môj cash flow, viacej peňazí prechádzalo môjim životom, ale stále som hovoril, keď som s bratmi o tom hovoril, hovoril som, že mám taký tlak proste, že mám tak veľa neočakávaných výdavkov a čím viacej som to hovoril, tak tým viacej som mal neočakávaných výdavkov a narastali a narastali a narastali, takže požierali nielen ten nárast, ktorý som mal, ale ešte chceli začať žrať aj to, čo som mal ušetrené. A potom som sedel na obede s bratmi, rozprávali sme sa a naraz sa ma Svätý Duch dotkol a hneď som vedel, čo musím urobiť prvú vec. Išiel som domov a činil som pokánie o tom, že som hovoril, že mám neočakávané výdavky. A mesiac na každej bohoslúžbe, kdekoľvek som bol, keď som niesol zbierku, modlil som sa, hovorím, Bože, toto je moje semeno, pretože ja ukončujem tieto neočakávané výdavky. Toto obdobie je za mnou a musí sa to zlomiť, pretože to je od diabla. Toto nie je od teba, toto je od diabla. A mohol som na každej zbierke priniesť svoj dar a neurobiť nič. A priniesol by som ho aj tak a priniesol by som ho z viery a z radosti. Ale preto, že som do toho dal toto vyznanie vďaka Pánovi, Boh to všetko zlomil. A skončilo to. A trvalo to 4 mesiace a keby som v tom pokračoval ďalej, tak by to pokračovalo ďalej, pretože ja viem presne, kedy sa to zlomilo v mojom živote. Viem presne, kedy odišiel zo mňa strach, že to ide ďalej. Viem presne, kedy mi to Boh ukázal, pretože Boh je živý a On jedná s našim životom. Amen. Halelujá. Amen. Môžeme sa postaviť. Halelujá. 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 Siremende geda banion romonte bende banian aramante geda banian arabadion romon. Halelujá. Mene sanda bakion romonte bene manta banian aramante gedanian aramanum. Halleluja, bede baki uno Roma sante becabani alla ramante meni alla Romania. Halleluja, mede gani alla rabadi alla Romania. Priatelia, presne takto to môže byť s deťmi, ktoré sú stratené vo svete. Presne týmto istým spôsobom to môže byť s darmi a s pomazaním, ktoré bolo v tvojom živote a strátilo sa, pretože Boh to všetko vie obnoviť a vie to prinavrátiť späť v mene Ježiša Krista.
Sú rôzne oblasti, kde to môže byť. Možno niekto stratil to, že zobral si do ruky Bibliu a Boh k tebe hovoril a všetko si to stratil. Ale Pán to vie všetko obnoviť v tvojom živote. Možno si padol v nejakej oblasti a odtedy to kontroluje teba, miesto toho, aby si to mal pod svojimi nohami, ale Boh ti vie navrátiť víťazstvo a radosť z víťazstva. Amen. Boh ti vie navrátiť víťazstvo a radosť z víťazstva. Pretože niekto povie, že toto je celé len o peniazoch. Nie, to je o chodení s Bohom. To je o chodení s Bohom. To je o tom, že my chodíme s Bohom. A ideme s Bohom chodiť celý september, október, november, december, celý rok 25 ideme chodiť s Bohom. A Boh je s nami, tak ako je to napísané, že nezanechám ťa ani ťa neopustím. Božia sláva sa ukáže v tvojom živote tak, ako si to ešte nevidel. Božia ruka bude s tebou jednať tak, ako si o tom ani nesnímal. Haleluja. Haleluja. Sirebende gatamani onoromonte bedabani ala ramande gedani ala ramani. Sirebika bando boni ala rimantamani ala ramante bedagi ala ramante bedani ala ramani. Haleluja, potrebujem nejakého harfeníka. Už na mňa síce prichádza ruka Pánov, ale potrebujem aj tak nejakého harfeníka. Haleluja, kira sande beda kante meni onoromonia. Irribida bampatani onoromonte genemente benadi ala ramante bedani ala raman. Haleluja, príjmaj od Boha. Príjmaj od Boha. Haleluja, nastav svoje srdce na príjmanie. Haleluja, kiramante gesini ala ramante bedani ala ramaniam. Haleluja, pozvihni svoje ruky a modli sa, možno nevieš, ako príjmať, tak hovor, Bože, ja chcem sa naučiť, ako príjmať. Chcem prúdiť s tebou, chcem plávať v rieke. Haleluja, kirasante meni ala ramani ala raman. Bože, ja hľadám, aby si ma to naučil, ako príjmať. To nie je žiadna hanba. Aj keď ti poviem, že vieš príjmať už odkedy si sa narodil. Pretože to je sací reflex, ktorý Boh dal do tvojho života. Ešte si ani nebol na tejto zemi a Boh to už do teba dal. Túto schopnosť nasávať. Ty to máš v sebe. Len strach, starosti, to v tebe zviazaný. Diabol to ukradol z tvojho života. Povedal ti, že ty si taký neschopný, nevieš ani nasávať, ako riadny chlap. Halleluja. Siremente gede bari ala ramania. Halleluja. Pane, my ti ďakujeme za tvoju slávu. A Bože, ďakujeme ti, že ty nám dávaš, Pane, poddajné, mäkké, Pane, srdce. A Pane, ďakujem ti, že ty v nás formuješ, Pane, pokorné srdce, ktoré, Pane, stále viac sa načahuje za tebou, ktoré stále viac je hladné a smedné po tom, aby počulo tvoj hlas, po tom, aby, Pane, sme čerpali a, Pane, prijímali, aby sme, Pane, boli tými ľuďmi, ktorí prijímajú. A ja sa modlím menej Ježiša Krista, aby, Pane, toto nastavenie pre príjmanie, aby, Pane, zostúpilo medzi Boží ľud. A modlím sa menej Ježiša Krista, toto nastavenie na príjmanie menej Ježiša Krista, nech sa dostane, Pane, do každého jedného srdca a do každej jednej mysle. A ďakujeme ti, že tvoje slovo je mocné, Pane, ktoré rozbúrava aj hradby, ktoré ničí, Pane, aj hradby voči tomu, aby sme príjmali menej Ježiša Krista. A ja ti ďakujem, Pane, že to dobré, Pane, to dobré dielo, ktoré si v nás započal, to dobré dielo, ktoré si v nás započal, máš moc, Pane, aj dokonať. A Bože, my ti dávame plné právo, aby si s nami jednal, aby, Pane, to dielo v nás pokračovalo. Aby to dielo v nás pokračovalo. Aby to dielo pokračovalo medzi nami v mene Ježiša Krista. Pane, dávame ti plné právo, a dokonca si to žiadame, aby to dielo pokračovalo ďalej. Aby to dielo pokračovalo ďalej.
aby to dielo, ktoré si v nás započal a medzi nami, aby ráslo, aby sa rozširovalo mene Ježiša Krista. Halelúja.